Pozvánka do Pruského na piatok 31.10. od 19. hodiny. Halloween, odprosovanie pred Eucharistiou. Noc počas sviatku Halloween je najezoterickejšia a najsatanistickejšia noc celého roka. Počas tejto noci z 31. októbra na 1. novembra sa chceme modliť a zadosťučiniť za všetky svetokrádeže, ktoré budú spáchané počas tejto noci. Nočná adorácia so všetkými svätými a s nepoškvrnenou Pannou Máriou. Adorácia, svätý ruženec, odprosovanie, svätá omša, eucharistické požehnanie. Tešíme sa na každého z vás. Program je nasledovný. O 19. hodine začne Peter Janku spievaným ružencom. 20 hodín 15 minút vyloženie sviatosti oltárnej a moderovaná adorácia s odprosovaním za Halloween. O 20:30 modlitba zriekania a oslobodenia. 20:45 zvelebovanie. O 21. sa pomodlíme svätý ruženec a o 22. korunku k Božiemu milosrdenstvu. 22:15 je pobožnosť svätej tváre. 23:00 pobožnosť k dušiam vočistci. O 23:30 ruženec. Svätú omšu začneme o 24. hodine. O 00:45 bude litánie ku svätým a modlitby. O 1 hodine ráno budeme mať záverečné požehnanie so sviatosťou oltárnou a exorcizovaným olejom. Pozývame každého, kto je ochotný bdieť v túto noc a spolu so všetkými svätými bojovať proti zlu, ktoré v túto noc vrcholí naprieč svetom. Budeme sa modliť, odčiňovať, vynahrádzať a obetovať za spáchané hriechy a zločiny. Všetko na úmysly Panny Márie. Prví kresťania sa radšej vystavili smrti, než by zanedbali zhromaždiť sa a mať tak v spoločnosti Ježiša Krista. Svätý Ľudovít Mária Grignon preto odporúča, aby sme sa modlili v svätý ruženec pred vyloženou sviatosťou oltárnou, alebo minimálne dvaja. Tešíme sa na každého z vás. Pozývame vás k osobnej účasti. Nočná adorácia. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci. A ja budem pracovať pre teba počas dňa. Až v nebi spoznáš hodnotu takto strávenej hodiny. Po všetky pokolenia na veky vekov.